A striedajú ďalšia mladá dáma, druháčka v bratislavskej základnej škole, Kristýnka Surová. Predstavila sa nám v tom ročníku, kedy nám tu hrali tu najstarší a najmladší a hrávali aj učitelia a žiaci. No a Kristýnka, maminku má odtiaľto z Turca, ale obľúbila si tento nástroj. Keď hrala prvýkrát, ešte sedela a bola začiatočníčka. Teraz už hrá koľký rok, Kristýnka? Prvý, no ale ty si to hrala už v lani, tak už to bude druhý. Ale v lani som hrala na harmonike. Tak, presne tak. Tak v tom prípade má pravdu. Je tu prvýkrát s heligónkou. Kde ste zohnali heligónku? Nie je to tajomstvo? Predal mi ju ujok. Jeden ujok, ktorý tu sedí, však? Áno. Jeden ujok, ktorý tu sedí. Takže vidíte, harmonika je nielen miestom, kde sa stretneme, zahráme si, ale kde jeden druhého učí, pomáha, kde starší pomáha mladšiemu a kde sa ľudia kamarátia bez ohľadu na to, koľko majú rokov. Kristýnka, čo pekného nám zahráš? Terchovské piesne. Kristýnka Surová, Terchovské piesne.